prečo? Zasa! Mne sa to náhodou začína celkom páčiť toto. Také príjemné prebudenie. Ty si fakt magor, Julo. Super, zás kvôli nemu prídem neskoro do roboty. Kováč, čo chceš robiť? Chceš umývať okna alebo vysávať? Chcem ísť do kúpeľne. Dobre, ja už som na to, neviem sa v práci. No, super, zdravím, pochválený. Pochválený. Prosím vás, mohli by sme sa dohodnúť na nejakom normálnom fungovaní kúpeľne? Nerozumiem, kúpeľňa funguje normálne. Hej, ale ste tam stále vy, no, tak my sa potrebujeme upraviť pred pracou a trošku si odskočiť a tak. Si odskočiť a tak. Nie sú nečisté vaše hriešné tela a pohania, ale temné myšlienky, ktoré opantali vaše chrobačie mysle. Ó, bezbožné. Žal mi? Výborne. Vidím, že prípravu na krst beriete vážne. No jasné. Výborne. A mimochodom, nemeškajte na nauku. Aj toto sme chceli. Nedalo by sa to dnes trošku tak zrušiť? Lebo my máme pekelný poprask na polícii. Ty pekelný poprask zažiješ, keď zomreš nepokrstený, synak. No. O čo presne ide? Začali sa nám tu rojiť pašera. To sú informácie, dobré? Neprezádzaj, je to voda. Dobrú. Tak berte to ako spovedné tajomstvo, dobré? Žiadne pašeráci sa tu nerojí. Chápem. No ale domáce povinnosti si splníte. Predtým neutečete. Jasné. Faj. Výbor. Dobre, vyplň, ja si odskočím a potom idem do roboty. Dobre. Počkej. Zase na všetko sám. Ale...